Čau, vítam ďalšieho videa a ako môžete vidieť, tak mám 27 745 a pán Vexy má 27 767, takže nám chýba nejakých 37 trofejí. Neviem, a to potom vypočítam za kamerou a zahráme si pár hier a dúfam, že prekonáme, lebo raz bol za Leona, vám môžem ukázať, ešte pred 2 rokmi, troma, bol za Leona nejaký 30. v lokáli a bol strašne dobrý, len to boli dávne časy, kde Leona nemal každý na 25, napríklad ja som vtedy ani nemal Leona, som vtedy nemal ani založený účet. A potom má ešte druhý účet, Atlantic Nico, kde, jak to môžete vidieť, má Edgara na 27 a je to vlastne no skill a je nejaký 670 na Slovensku a Mortisa bol 78 na Slovensku a to bolo nejak pred rokom. Takže, jak to vidím, tak zahráme si Zamika a môžeme ešte hrať do hry. Okay, dal som si duo a ja som s typkom LOL. A už mám aj celý Brawl Pass dokončený do 60. týru a mám aj title God Light. A dúfam, že máme iba jeden power a scípla. Musím odskočiť. A tam je, to by som mohol, ale nestihol som. Sa nám spavne tá rosa. Keď chcem zabiť toho Sprouta, dám mu slow. Teraz ho zabijem. No nezabijeme, je tu ešte Jean. To by som mohol. Alebo no som mŕtvý, ale dal som mu nejaké hity. A Rosa si tu urobila dosť dobrú bejsku, ak môžete vidieť. A mohla by zabiť toho Poka, ale ja sa spavnem, čo nevšimol a zabijem toho Poka. Teraz náš môžem zabije ten Ash. Keď idem do ultiny, mal som nejakých 800 HP a teraz dúfam, že mŕtvý. Tam je ten Poko, kde bude tu a rozlúsa a sa môžem tiež a proti nám sú desiatkovi, tak to už nedáme, alebo malo auto-aim, takže sme prehrali kvôli tomu. Super, plus 7. Ideme do ďalšej hry. OK, som s Coltom, zoberieme 2 čestky, máme ďalšie a dosť dobrý spawn. Mám ďalšiu česku, takže 5 z powerov, ak ich zoberiem, ale doberiem. Tam je niekde tam je Stu a náš Colt má dosť málo HP. Nejak nám chýba teraz 12 trofy, takže stačí nám dať 2 hry, ale musia byť povedené, samozrejme, buď druhé miesto, alebo prvé. Tu by som mohol zabiť toho Surge'a a tu je ten Sam. A on ma zabije. Super. No. Nechoď prosím proti tej pravry. Mal som powerov, mohol som aj ja mať. OK, zoberiem ich. Má 10 powerov
11 teda. Mohol mať 9, ale zobral som mu. Tu by mohol dať toho Fenga a dal ho, takže plus 7. A jo, plus 7. Takže nám stačí, pôjdem do lobíčka, plus 11 a nám chýba 1 trofej. No tak to si screenshotnem, pošlem. Tak, ideme do ďalšej hry. Keď sme v ďalšej hre, 2 čestky, s nami je Colette a má profile ikonu ako 2019 alebo 18 a je AFK, to sú Colette. Tak zoberiem si 2 čestky a teraz nám stačí 2. miesto, aby som prekonal môj kamoša. Ak neviete, tak keď som ja začínal, tak mal 16 000. Nezdá sa to? Super. Prehrali sme. Mal 16 000 MVG a ja som mal nejakých 800, keď som sa prvýkrát s tým hral. A mal akože dosť dobrý účet v tej dobe. Nejaké dozadu to je 2 roky, nejak tak. A mal tam nejaký, bolo ešte 50 brawlerov a on ich mal 20 na 20 plus rank. Takže vtedy bol akože dosť dobrý v tom. A teraz má 27, teraz skúsim dať, neviem. Okay. Tu je tá Lola. Typneš. Som na nej neskúšal s ním. Inak som ich utiekol, teraz tu si zakempím. Spávno sa mi týpy, ale je stále nás 5 tímov na takúto zónu, teraz 4. Proti mne idú. Skúsim jak. Poď. Umri. Ne. To bol posledný. Plus 1, nevadí. Chýdam nám nejaký 4 trofeje. Ideme do ďalšej hry. Keď sme v ďalšej hre, som mňovej Bull. A máme dosť spawn zlý, super. A ešte smutný. A tu je ten Fang, ktorý by som rád zabil. Tak nie. Alebo dám damage. Sa nikdy nestane. Čo som robil? Som chcel tam vyskočiť. Alebo skočiť. Umrel som. A ten bull to musí zakempiť. Takže on sa spawnul a niekto skempí nejaký strašne silný stred. Som chcel po ňom skočiť. Teraz mám na 1 hit. A teraz by tam mal byť. Skúsim to. Tak nie, ide po mne. Idím a on sa má zabiť. Tak. S tým bullom zakempiť za touto stenou. Podarilo sa to, let's go. Predbehol som toho a možno to bude win, ak ma tento spike nezabije. Ale nezabil. Takže plus 9, to je veľmi krásne. A ešte quest. A som nad ním. Ja nemám slov. Som ho predbehol. Teraz mám, že v trofeji 3 sedmičky.
Akože on po sebe 3 sedmičky. Bolo to 2 roky. Nie, rok a niečo. Rok a niečo som ho predbehával. A už som to dokončil. Ak sa vám ľudia video páčilo, dajte like, odber, koment, zdieľajte a čaute, čus.